Čaute. Dnes som sa vybral pozrieť do jednej nemocnice a v jej areáli sú nejaké opustené budovy. Tak toto je jedna z nich. Potom sú ešte ďalšie dve, čo som objavil prístupné, možno, že ich bude viac. Ale 3 viem, toto je prvá z nich, a ktorá je pravdepodobne asi najzaujímavejšia. Vchádzam dovnútra. Nepoviem vám ani, že kde to je, ani čo to je, ani ako to je. Prejdem si to len takto postupne. Je vidieť, že je to tu dosť staré. Omietka už všade visí, všetko odpadáva, sú to staré lustre, takéto staré vešiaky. Proste všetko je tu také staré. Stačí len tento pohľadať. A je to brutálka, ty kokos. A tuto predo mnou je nejaká asi prvá ordinácia. A je to len číslo 14. Tu bolo asi pravdepodobne niekedy niečo napísané. A už to je nečitateľné. Ani žiadna cedulka, nič. Že vchádzam dovnútra. A celou budovou pravdepodobne preteká voda. A strecha už asi nebude úplne moc dobrá, lebo všade sú popadané stropy. A to je v rohu kopec barlí. Neviem, že či to je po ľuďoch, ktorí to už nepotrebovali, lebo už boli po smrti, alebo boli nachystané, ako vždy, keď som niekto prišiel, že mu nejakú dali. A to je asi nejaká sklápateľná posteľ, predpokladám. A toto bola asi niečo, nejaká zástena. No a tu bola asi ordinácia. A sú tu skrátka aj nejaké prístroje. Že by to skúšali nejakú telesnú aktivitu. Že tu je normálne, že šľapací stacionárny bicykel. Tu bola záťaž. A tu je druhý. Tento už bol asi trošku taký modernejší. Ten ukazoval záťaž tu. Takto to vyzerá z opačnej strany. Hen tam v rohu je nejaká chladnička. A hen to je nejaký prístroj, neviem, na čo to malo slúžiť. Ináč po celej budove je kopec holubov. Že tu bol aj nejaký telefón. Bola asi kladka 264. A tu sú na chodbe aj nejaké pravé dokumenty, nejaké protokoly. Protokol diferenciálnych kmeňov. Absolútne netuším, že čo to znamená. Ešte z roku 1999. A toto je z 97. Sú ešte nejaké liečivo, alebo ako to povedať. Tam sa asi pichala do toho injekčná striekačka, niečo sa z toho naberalo. Tu vchádzam do ďalšej miestnosti. A takto posteľ. Tam je v rohu umývadlo, nemocničná skrinka taká. A tu zás nejaké dokumenty. Kniha je nejaký nos z 94. Toto je asi na dezinfekciu nástrojov. To vychádza do také ako keby predsiene alebo niečo. A toto je zaujímavý prístroj. To vyzerá ako vešiak na nejakom stojane, čo sa posúva hore a dole. Nechápem, na čo to mohlo byť. Že by tam dali nejaké dieťa a skúšali ho nejak, neviem, zavesiť alebo neviem. Tu je detská postielka. V tejto časti tu takto len stoli. Vchádzam cesto do ďalšej, neviem, či ordinácia alebo čo to bolo. A je to len takto veľa takýchto skriniek. Celé to vyzerá takto. Tak ja som prišiel. Tu sa vlastne pichne tá injekčná striekačka a podá sa to pacientovi. Cedulka nie je, že vchádzam do ďalšej a toto tiež vyzerá ako nejaká pračka. Neviem, na čo to slúžilo absolútne. Je ďalšia miestnosť. Na dverách tiež žiadny štítok. A toto vyzerá tiež ako nejaká ambulancia, ale nechápem, že čo tu akože mohli robiť. Toto je dokument z roku 1978. Takže môžem povedať. Tak je tu aj rentgen. Sú tu aj takto postele, na ktorých je na ukladaní kopec dokumentov. A toto na tej posteli, to asi každý vie, na čo to asi slúžilo. To asi by nikto nechcel mať toto na hube. Sú zás nejaké dokumenty z 1988. Rotavírus. Dúfam, že odtiaľ to neodíde s nejakým rotavírusom. Ako, vyzerá to tu úplne brutálne. Brutálne schátralo. Taká trošku kapsula je to tu. Tu sú nejaké skrine
Ako vidíte, cez okná budov už obrastajú stromy. To je ďalšia taká polohovacia posteľ, tu je váha. Ďalší nejaký vozík. Tam je ďalší vozík. No, trošku sa mi to zrútilo. Ale to som sa pozrieť, či není nejaký štítok na dverách. Tu už aj cítiť tie lieky, jak v nemocnici. Presne taký pach tu je. Sú že nejaké skúmavky, alebo také niečo. A už aj nejaký oxoid. A tu je ampulka a nápis, že chrípka. Že by v tej ampulke bola chrípka? No ty vole. Ešte toto tu vyzerá celkom zaujímavo. Neviem, čo to môže byť. Čo tu máme napísané? Dúfam, že nechrípka zase. No a tu vchádzam do ďalšie. A toto mi príde taká trošku psychiatrická. Tam nejaká klietka, postiel a klec. Ale toto šnúrka a zámek. A tu také klasické dve postele. Možno tu boli len priviazaní na nich. Serológia. Dobre. Z tohto poschodia to je všetko. Teraz idem na horné poschodie. Zasa pôjdu tie holuby tu zblázniť. Zrite, aké to je schátrané. Všetko umietky opadané. Maľovka opadaná. Takličky opadané. A toto ma zaujalo. Toto už dávno zmizlo z našich ulic. Samozrejme je hluchý. Dobre, takže som na ďalšom poschodí. Tiež toto vyzerá úplne brutálne. Pohľad na druhú stranu. Odčadiaľ nejaké zvuky a robia to tie holuby. Že tu je ďalší taký vozík, kde si to dal niekto pod pazuchu a pohyboval sa. Ten už musel byť tiež veľmi zdravotný na tom zle. Takže skúsim prvé dvere. Podľa mňa tu boli viac menej izby pacientov. Je tu nejaká stará telka. Takže dosť stará. A celkom dosť taká veľká miestnosť. A myslím si preto, že to bolo pre pacientov, že tu bolo kúkatko. Aby sa tam mohli pozrieť, aby nemuseli otvárať dvere. Tu bola len taká príručná kuchynka. Nenormálny smrad tam je. Denná miestnosť sestier. Pripravovňa. Takže tu sa sestry pripravovali. Nejaké poznámky kvôli práci. Som znova na chodbe. Tu je napísané, že je aerosol. Že holuby sú poschovávané aj hore pod tým stropom. Tiež je to brutálny smrad. To všetko od tých holubov. Sú nejaké skúmavky na stole. A tu je nejaký stroj. Vychádzam, tu je takáto posteľ polohovacia zase. A táto miestnosť pod mňou je vyšetrovňa. A tu je nejaký prístup. Idem ďalej. Tuto z tej omietky, jak opadávajú, toto nemá chybu. A toto je ďalšia miestnosť, či ďalšia ordinácia. Zase opadaná omietka všade a totálne nasraná od holubov. Tu je na stene nejaký prístroj. Vôbec netuším, na čo to mohlo slúžiť. Je v tom takáto špirála. Takúto hadicu asi iní napojili do nikoho, podľa mňa. Asi slúžilo na niečo iné. Dobre, toto by mohla byť nejaká izba. Pre pacientov. Také odlučnené dvere. A toto vyzerá ako kalendár. 2003. Teraz je to krásne než vidieť, jak tá omietka povolila. Že koľko vrstiev farby tu bolo. Ďalšia miestnosť. To je takéto nejaké úzke lehátko. To sú nejaké aktuality z klinickej onkológie. Tu sa dá ešte vojsť do hľada. A
to presne tu mohli byť nejaké také užšie lehátka. A je tam zasúka. Všade zasúky. A to mohla byť možno nejaká intenzívna starostlivosť. Potom sa na nich dívali cez takéto okienko. Možno, že tu boli ľudia v kritickom stave. Dobre, takže túto časť som si prešiel. A už mi zostáva len táto druhá časť. A pivnice. Takto vchádzam cez dvere. Tu napravo je tiež čosi. Zase žiadny štítok. Mňa to bol asi nejaký archív alebo čo. Asi využijeme nejaké fascikle podľa písmena. N, K. No a tu máme tiež na druhej strane. A je tu to mraky. Z rokov 91-92. Tu tiež predo mnou taká polovacia posteľ. Tu bola tiež len taká miestnosť. A pozrite sa, koľko je nasraté na tej kľúčke od tých holbov. Rentgen. Takže tu máme rentgen. Ale aký zvláštny vzduch tu je. Kokos, toto je celkom brutálka. Ale zaujímavé, na čo toto slúžilo. To je nejaký oblek. To je dosť ťažké. Či by si to niekto dal na seba, možno ten, ktorý rentgenoval. Takže myslím pracovník, že si to dal. No a tu máme takto. Taký terč, kde sa človek postavil v predajne, kde ho vlastne zrentgenovali. Tu je nejaká skrinka. Vedľa tiež nejaká skrinka. A tu je takto telka a s nejakým ovládacím panelom, že by sa im tu už zobrazovali snímky na tej telke. No a toto je vlastne samotný rentgen. Táto mašinka. Čo je teraz predo mnou. Myslím, že tých rentgenov tu je asi viac. Toto je jeden a toto je asi druhý, kde si pacient ľahol. Nie sú toto aj nejaké snímky? Je to vlastne snímka Rebier, pravdepodobne. Tu mali ešte nejaký denník. Rádio, diagnostické oddelenie 1989. A vždy, keď išli rentgenovať, tak tie sestričky alebo tí ľudia, čo to ovládali, tak zdrhli sem za tieto dvere. Nedýchať a už bol. A tu sa ovládal. Asi samotný ten rentgen alebo tie rentgeny. Sa nastavovala intenzita. Táto miestnosť je najlepšia, jednoznačne. Hore nejdem, pretože hore to vždy iba na strechu, takže idem dole do tej pivnice. Dobre, tak vchádzam dole do pivnice, to je takéto mreže. Je tu takýto sklad liekov, alebo kadejakých látok, skôr látok, nie liekov. Sklad laboratórnych potrieb. Tak čo ste tu mali? Čo ste potrebovali v tých laboratóriách? Tam sú kadejaké prístroje. Tam je nejaká niečo z hadičku. Tu je tiež čosi, netuším čo. Kopec skúmaviek. To vyzerá na nejaké sáčky alebo na niečo. Dole tiež kopec hadičiek. Kilometre hadičiek. Kde to všade pchali tie hadičky, preboha. Ani nechcem vedieť. Tu za rohom sú takéto veľké banky. Tieto vyzerajú zvláštne. Tu hore tiež čosi. Je tu toho ešte celkom dosť, akože toto už vôbec nepotrebovali. To tu nechali. Dúfam, že sa takto neplýtve v zdravotníctve. Tu nejaká mašinka. Chápem, že tieto mašinky už môžu byť fakt staré a že už sa používajú novšie. Ale kadejaké tie ampulky a tu skúmavky. A bolo tu takéto okienko, že vyvízajme. Zvoňte jedenkrát. A niekto tu dopísal, že 51 krát. Si robili tiež srandu z tých kolegov. Dobre, zabočím sem najprv doprava. Je to celkom také dlhé. Tu je stará telka. Kokšo, ale vyzerá tá pivnica úplne strašidelne. Kokšo, plná brutálka to tu je. Až keď som sa takto otočil, pôjdem rovno do skladu chemikálií. Ale je prázdny ten sklad s tými chemikáliami. Chvála Bohu. Pokračujem ďalej. Na týchto dverách nič nie je napísané, ale vojdem do neznámych dverí
Tam je nejaký prístroj. A toto trošku vyzerá taký pultík, možno sa tu niečo pripravovalo. Že by sa tu miešali tie látky. To rovno 2 bandasky, 25-ky. Metanol. Cleaner. Podľa mňa v tomto bola nejaká žieravina. Je to sklenené a preto si myslím, že tam bola žieravina, lebo nejaká umelá hmota by to asi nedala. No a toto je ten prístroj. Tyson Ultrasonic Compact 80. Chcel by som vidieť ten nekompakt. Dobre, takže sú to labušky. Laboratórium číslo 1. Predo mnou. Ty kokš, toto áno. Je riadna labuška. Tu namiešali, asi je možné aj nemožné. Sú ešte kadejaké látky. Kysličník hlinitý bez vody. Kyselina sulfanilová. Vinandrasel nosodný. Leňoška. Keď boli unavení, tak si trošku oddychli tých laboratórnych vecí, alebo keď si niečo namixovali. Tak toto vyzerá z druhej strany. A vychádzam a na konci je laboratórium číslo 2. Že vchádzam do labušky číslo 2. A tá je prázdna v podstate. Takto. Sú na stene akurát takéto 2 prístroje, tlak na vstup, tlak na výstup, Rodem 1. Dobre, vchádzam do druhej časti pivnice a ďalšie dokumenty. Kokos, aj tam ďalej, keď ich vidím v regáloch, neskutočné množstvo. A asi budú aj dobré zhnité. Ale tu sú ešte napríklad z interného. Že ďalšia miestnosť. A je to archív. A to je že vedúca laborantka. Veru na archív to vyzerá. Ako je to tých záznamov asi všetky, čo asi ako namiešali, akože celkom veľké množstvo. Ty brďo. Je tu toho plno. A ďalšie. A plné regále. Stôl. Sa čudujem, že to ešte vládze niesť. Až vonku dosť fúka a zafúkava sem listie. Dosť je to strašidel. Ešte jedna miestnosť po pravej strane. Kokšo, tak toto tu tiež vyzerá úplne brutálne. No a teraz táto miestnosť, čo tu máme tu napísané? Takže denná miestnosť. Ale to asi bolo podľa mňa. Lebo toto keď vidím, toto je podľa mňa riadny archívisko. Kokos. A všetko úplne totálne prehnité. Brutál. Z 94. tu vidím. Je to riadny puch. Tu pleseň vidíte sami. Tu tiež, ty kokš. Nedýchať. Už je to akože totálne nečitateľné. Väčšinou. 1990. Kokos, tak už 35 rokov to tu leží. Niektoré. Dobre, tak z tejto opustenej budovy v jednej nemenovanej nemocnici to bude všetko. A ak sa vám video páčilo, zanechajte like, prípadne odber. A my sa hádam uvidíme v ďalšom videu. Čaute.